Tóni, keď sú tie Vianoce, tak šťastná veselie. No, to otvor. Kruci! Fíha, čo to dostal, Tónko? Tie sú krásne, tie sa budú nosiť. Tie môžeš nosiť aj 2 dní, nie ako tie biele. Čo by za to dali iní chlapi, však? Už ma budeš mať nielen v srdci, ale aj na nohách. Chceš si ich oprobovať, však? Ja to vidím na tebe. No utekaj, no choď. Na. Tento bude môj? Ale na čo si robíš starosti, Tóni? Bože, veď ja už do starého šrotu. Na čo? Ja som ti hovorila, nič mi nekupuj. Deťom treba odkladať na knižku, ja to nejdem ani otvárať. Nie, nie. Rozumieš ma? Či to sú tie z výkladu?